Prekvapenie. Tak to je nádhera. No ja odpadnem. Daj na bok, babico, krabičku. Počkaj ešte, nech mamka pofotí. Ja. Čo chceš? Ja pofotiť chceš? A ja kamerujem teraz. A ešte tamto pozri. To je ovečka. Pozri. Ale pozri, tu je veľký zajac a tam sú od neho zajačiky. To je mamka zajačica tamto? Áno. A zajačiky poslala na tortu? Hej. Na takú kvetinkovú čokoládku, tak to je krásne. A ešte aj baranček. Lebo baranček sa pečie na Veľkú noc a keďže ste neboli, tak máš barančeka. Čo som povedal inopáre? Tak to nemôžeš zaujímať. No, môžem sa pozrieť, aké tam je prekvapko. A čokoládku nebudeš teraz papkať, dobre? Áno? Haló? Ešte nevieš.